dobrý deň. Minule sme si ukázali, ako sme zaregistrovali web hosting, ktorý bol free, a nainštalovali sme základnú verziu WordPressu na túto stránku. Teraz, čo je pre nás dôležité, si ukážeme, ako ten WordPress aktualizujeme na najnovšiu verziu. Ďalej, ako do neho dáme slovenčinu a tak podobne. Ja teraz začnem tým, že si otvorím Google Chrome a idem sa prihlásiť na tú svoju stránku. Hostinger.sk. Tu hore mám prihlasovanie, minulo sme si registrovali účet, takže použijeme tie prihlasovacie údaje, ktoré sme registrovali. Teraz sme prihlásení, klikneme na hosting a tu je naša stránka, ktorú sme si minule vytvorili. Klikneme na upraviť. Teraz sa dostaneme do našeho administratorského panelu a to je najrýchlejší spôsob, keď si otvorím túto stránku moju a za túto stránku dopíšem lomitko /wp ako WordPress /login.php. A tu nám rovno hore vyskakuje, že je k dispozícii najnovšia verzia. V čase natočenia tohto videa to je 3.7.1 a jednoducho kliknem na update. Ale keď kliknem na update now, tak sa to urobí automaticky same cez stránku. Ja to teda kliknem. Chvíľku to bude inštalovať, pár sekúnd. Druhú vec, ktorú by som vám chcel ukázať, je to trošičku krkolomnejší spôsob inštalácie slovenčiny. Teraz ideme nainštalovať slovenčinu, otvoríme si Google a napíšeme do neho WordPress slovenčina a dáme Enter. Vyhľadá nám do stránku wp.sk, môžeme kliknúť. Vpravo v stĺpčeku máme stiahnuť slovenčinu, klikneme na to. Tu je teraz jeden taký menší problém s tým, že tieto súboriky, čo tu sú, sa dajú stiahovať iba po jednom. Tento napríklad, keď na neho kliknem, tak sa mi stiahne automaticky, ale už tento s koncovkou PO sa mi otvorí vždy ako už takýto zdrojový kód. Tedy kliknem pravým, dám uložiť ako a na požiadané miesto si ho uložím. Potom treba dávať pozor na to, že takto sa vrátim späť. Toto sú vlastne 8 súborov a tieto dva posledné sú priečinky, na ktoré klikneme a sú tu ďalšie dva súbory. Postavíme si tieto súboriky a musíme ich tak isto poskladať, ako sú aj tu vyobrazené. Treba na to dať veľký pozor na jednu vec, že túto sú rovnaké názvy súborov ako aj v tomto priečinku a taktiež ešte aj v tomto poslednom priečinku. Takže počas ťahovania, aby nedošlo náhodou ku prekopírovaniu alebo vytvorenia názvu súboru, kde by v zátvorke bola ešte jednotka. Keď to budete mať, tak to bude pravdepodobne malo by to byť v takejto podobe. Tu je tých 8 súborov, 2 priečinky. Otvorím si FileZilla
kde sa prihlásime na svoj účet. To už sme si ukazovali minule. A pôjdem do príčinku WP Content. Som v Mozille, otvorím si príčinok WP Content a tu, ak nemám príčinok Language, tak si ho vytvorím. Languages. Otvorím si ho a priamo sem vložím tieto súbory, ktoré sme teraz sťahovali. Bude nám to chvíľku kopírovať. Druhý krok, ktorý urobíme, je, že si nájdeme v príčinku public html súbor wp-config.php. Tento súbor si takto presunieme na našu pracovnú plochu. Ja konkrétne som si dal na pracovnú plochu, vy si môžete dať na iné miesto. Tento súbor si otvoríme v nejakom textovom editore, ja používam Notepad++, a nájdeme si tu tento riadok, v ktorom je napísané presne toto. Sú tu také úvodzovky a do tých úvodzoviek napíšeme malými písmenami SK, za tým potržník a za tým veľkými písmenami SK. Uložíme alebo FileZilla v FileZilla si opäť prekopírujem ten súbor na server. Teraz môžem zavrieť FileZillu, otvoríme si Google Chrome opäť a napíšeme prihlasovaciu adresu nášho webu. A po prihlásení už vidíme, že máme všetko v slovenčine. Ďakujem za pozretie videa a vidíme sa v ďalšej časti.